Prvýkrát točím niečo v kúpeľni a som oblečený. Vlastne bežne nenatáčam holý v kúpeľni, ale bežne nenatáčam ani v kúpeľni. A som tu kvôli tomuto. Prišiel som si sem rozbaliť balíček. Idem vyskúšať zubný prášok Smile Booster od Ecolife. A dostal som k tomuto takúto parádnu dozičku. Táto úžasná nádoba slúži na uskladanie prášku na zuby a je vyrobená z kukuričného škrobu. Je tam zúbok, aby bolo jasné, že to je na zuby. Idem to vyskúšať. Je to vlastne náhrada zubnej pasty. Presypem, vonia to riadne, mentolovo až ma štípu oči. A ako už napoveda názov, zubný prášok slúži na zuby. A práve preto som v kúpeľni. Idem si umývať zuby. Funguje to tak, že namočíte kefku do vody, ofrkáte, nie na zrkadlo, to je umyté. Namočíte do prášku a umývate zuby. To je celé. Zuby si umývam 2 minúty. Tak učíme deti a teda aby sme boli príkladom, tak si umývame aj my zuby 2 minúty. Žiadna pena, sľubujú čistejšie zuby už po prvom umytí. Vidíte? Čisté. Je jasné, že si zubnú pastu nekúpim najbližšieho pol roka. Tento prášok vám vydrží o mnoho dlhšie ako zubná pasta. Ekologické balenie, ušetríme peniažky, ušetríme planétu a máme čisté zuby. Je to sranda, je to niečo nové. Vyskúšajte. Smile Booster od Ecolife.